Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Byť. Mala by to byť posledná lekcia v tejto kapitole. Ben çok küçük. Som veľmi mladý, alebo malý. Dáme veľmi mladý. Örümcek küçüktür. Örümcek, to je pavúk. Pavúk je malý. Kčik. A môžeme pridať aj tyr. Tak som to počul. İyisiniz, biliyorum. Ste v poriadku, ja viem. Örümcek bir hayvandır. Pavuk je zviera. Nejaké zviera. Mutlu. Buď šťastný. Stará žena je veľmi chorá. Obľúbená veta. Som ju mal párkrát. Jašli kanin. Čok. Hasta. Som mladá sova. Ben. Genč. Až teraz člen a bajkušum. Kone sú veľmi veľké. Atlar, čok, bík. Naopak. Alebo bíktir. Si malý alebo mladý. Sen. Kičik. Syn s koncovkou. Sen. Kičik syn.